Мілій Дяніче. А я тату. Дуже власне са, чи на найбільшому стрельбі спитнути, у нас те зноза відступим з тобі вперед. Не можем то прийти від пораду неконечна, а окрім того, достала себе радний тип, ако се здаві зрейбити. Але як не стачі, я б цього запевлі поставила, глибоко надихла, а наслідне си всіх представила сердечковим сподночарно. Мусимо тестувати, Дяніче. Може, от так забила, так глядіме. Так, могла б сам зараз усіх натистати на матеріал, щоб змогла повірятися. Так, не спомняти розповіння, слонове, бла-бла, а потім нічого себе. Значить, показую включення. То є така дідінка недалеко Кримішанських теплиць. Вимислом дошкодувала теоретичну інформатику на факультеті математики, фізики та інформатики, а також математики, програматики. Som typ človeka, ktorý sa veľmi ľahko pri niečo natkne. A keď som natknutá, tak všetkým o tom rozprávam, žijem tým a nutím okolia, aby sa tiež o tom zapojil, pokiaľ aj niečo povedal. Momentálne som natknutá, to je Toastmasters, Power Training a knihu Ženský mozog. Tá je inak parádna a všetkým vám odporúčam. Ďalšie prejavy chcem určite využiť na to, aby som rozprávala práve o týchto veciach, ktoré ma natchýnajú, aby som to mohla posunúť ďalej. Umám také nutkanie všetkých veci. Mojou najväčšou záľubou boli od malička knihy. Samozrejme, že kedy si ma bavili aj bábiky a ovčička, ale ja som sa naučila čítať tak koniec. Zajedla som, že to bol nečas knižnícky a nielen som čítala, ale aj som sa snažila radiť ľuďom, čo by si mali oni prečítať. Zasitkovala som knihy a taká žičerka bola rada, že si môžem popíjať kávičku a ja som sa tam mohla hrať na pani zodpovedný. Víkendy som nemala rada, lebo cez víkendy knižnica zatvorená, takže v piatok som si vždy tak napísala takú blogu, čiže toto všetko cez víkend prečítala. Niekedy pre mňa mama musela prísť, lebo som kvôlka nevládala uniesť. A som bola taká dlhá vtedy, že som sa samozrejme žiadnej z tých knih nechcela vzpítať. Tak mala mama radu. Teraz sa už krotím a snažím sa venovať aj iným záľubám, ale stále kniha je pre mňa to najlepšie. V poslednej dobe ma dosť chytilo aj chytila aj taká zábavka nazvaná blogovanie. To neviem, čo to je, tak to je zábavka, pri ktorej máte kruh niekde na svojom tele, najčastejšie okolo pása alebo aj okolo kolien, rúk a točíte. Väčšina ľudí to považuje za zábavu pre deti a s tým zásadne nesúhlasím a už je to aj vedecky dokázané, že nielen to tvaruje postavu, ale takisto to zlepšuje koordináciu pohybov a flexibilitu ptice. A v neposlednom rade to vie veľmi dvihnúť náladu. Na mňa perfektne zabera, keď vycítim, že na mňa ide celá nálada, že mi niečo sadne na nos, tak zoberiem svoj kruh, vyberiem sa k jazeru a tam krúžim a až dokedy sa nevyplaví toľko endorfínov, že zlá nálada je preč. Je to naozaj skvelé a keď budeme najprvšie nejaké stretnutie tu zmaste zvonku, tak vezmem môj tých skruhov a budete mať šancu to skúsiť a presvedčte sa na vlastnej koži, že naozaj je to skvelé. A takisto keď mám tu poznať niekoho nového, tak zoberiem tých kruhov viac jazeru a vždycky sa nájde niekto, kto sa predstaví. Najčastejšie sú to deti, niekedy také malé, že žiadny tenku nevidia udržať, ale chcú a prosia ma, aby som ich to naučila. Tak mám dohodu s toľkými ľuďmi, že keď vyrastú, tak ich to naučím, že budem mať problém to vzdiať. A ešte by som chcela porozprávať o varení, pretože to je niečo, čo som ešte pred pol rokom strašne neznášala, prišlo mi to úplne nudné a povinnosť, ktorú treba občas robiť. A zmenilo sa to, keď som si vzala v práci mesiac voľno, kvôli príprave na štátnice a nechcela som existovať na tých rožkoch a nechodiť stále niekde do miest, takže vtedy som si kúpila kuchárskú knihu a začala variť a zistila som, že je to celkom fajn, že keď som sa celý deň učila, teda celé dobe deň učila, tak mi prospelo, keď som to zobe na knihu vypla a snažila sa vytvoriť niečo chutné a aj to nepekne naservírovať a už naozaj som sa to užívala. A v tomto období som si aj s priateľom vypestovala taký fajný zvyk, že nevečeriame odtedy večer v hotelke, ale pekne trestujem stôl, zapálim sviečku, nalejem pohár vína a pri jedení sa porozprávam, povieme si, aký sme mali deň a je to úplne
мала будка за задню. Так і тут можна ще вилучати. Ну, а так, дівніче, що мислиш? Тож би мало стачить, ні? Видала сам нічого, все до своїх залупах. Так вже то мені натренувати, а не попадати. Так. Ну, на твоєму візні буде не так і розне, а за стім же презентування і так. Нехай не заприкладуть. Пан модератор.